Sláva ti, Ježiš. Boh je dobrý Boh, amen. Sme radi, že sme v Božom dome. Sláva Bohu za to. Poďme prosím, dajme veľký podles našemu pánovi Ježišovi Kristovi. Amen, vieš, Biblia píše, že on je hoden všetké chvály a slávy. Amen. My sme ľudia, ktorí ho potrebujú. Amen, či si vprede, alebo vzadu, alebo kamkoľvek si, všetci ho potrebujeme. Amen, lebo Biblia píše, všetci sú nespravodliví, niet spravodlivého ani jedného. Je to tak, cirkev? Sme spravodliví iba v ňom a s ním. Bez Boha sme nespravodliví, hriešní ľudia. V ňom máme silu sa zdokonaliť a pripraviť sa na jeho príchod. Amen. Amen, cirkev. Amen. Žalmi 69. kapitola píše: Zachraň ma, Bože, lebo voda mi siaha až po hrdlo. Topím sa v hlbokom bahne. Nemám sa na čo postaviť. Dostal som sa do hlbokých vôd. Prúd ma odnáša. Cirkev, či je to bahno, alebo či je to prúd, ktorý ťa odnáša a vidíš, že už není riešenie, vidíš, že už nevieš, ako ďalej a hovorí si, už končím, Pane, topím sa, voda mi až po hrdlu, už len tak, že dýcham a voláš na Pána, vidíš, že Pán tam není, ale vieš čo? Ja ti poviem jednu vec dnes, Boh príde v pravý čas, Boh príde vo svoj čas, Pán chce vidieť vytrvalosť, trpezlivosť, vieru, nádej, dôveru, lásku, bázeň, pokoru, poslušnosť, oddanosť, vernosť. Boh chce vidieť tieto veci v našom živote. A či ti je voda pri hrdle, či si v bahne, a či ťa odnáša prúd. Haleluja, Žalmi píše jasne. Hospodin je môj pastier. Nebudem sa báť, aj keby som išiel temným údolím, on je môjim svetlom, on ma priniesie na dobrú pastvu a pri tichých vodách, aby som sa mohol napiť. Haleluja! Dobrá tráva je Božie slovo. Tá tichá voda, kde sa môžem napiť, je Božie slovo, lebo od ťa čerpám. Či je to voda, či je to chlieb, tuto máme všetko, bratia a sestry. V Bohu máme všetko. Tuto máme všetko. V jeho slove máme všetko, čo potrebujeme. Aj keď si prechádzaš temným údolím, tam, kde vidíš všade tmu, možno vidíš tmu vo svojom srdci,
vo svojom živote, vo svojom vzťahu s Bohom, v manželstve, v rodine, v cirkvi a neviem, kde ešte vidíš tmu. Ale chcem ti povedať, Ježiš Kristus povedal, ja som svetlo sveta. A kto kráča vo svetle, nepotkne sa. A hovorí, verte vo svetlo, kým máte svetlo. Lebo ten, kto kráča tme, nevie, kam ide. Ale pánor, vy viete, na čo som prišiel a kam idem. A tam, kde idem ja, vy ešte nemôžete prísť, ale potom prídete. A viete prečo? Lebo keď kráčame v stejnom svetle, kráčame v stejných šľapajách Ježiša Krista. A keď kráčame v stejných šľapajách, kráčame v stejnom charakteri, v stejnom živote, v stejnej poslušnosti, v stejnej odovzdanosti, v stejnom živote. A čerpáme z toho stejného. A to je Boh, ktorý stvoril nebo a zem. Amen. A tohto Boha nemôže poraziť nikto. Nabuchodonozor sa snažil zničiť Izrael, ale Hospodin v pravý čas, keď sa každý kláňal, traja boli hodení do ohňa a vo viere prehlasovali, že veria v Boha, ktorý stvoril nebo a zem, a ten Boh sa ozval. Biblia píše, do vlastného prišiel, jeho vlastného neprijali. Ale tí, ktorí ho prijali, dal moc stať sa čím? Božími deťmi. Cirkev, sme Božie deti. Sme Božie deti. Možno niektorí z vás sa boja povedať. Ale vieš čo? Aj keby som bol v najhoršom bahne, som stále Božie dieťa. A hovorí si, ako to je možné? Pretože marnotratný syn bol ešte v horšom situácii ako v bahne. Ale keď sa vrátil, tak to, že je syn svojho otca, nezmenilo ani to, čo urobil, ani to, kde bol. Ale keď sa vrátil, vrátil sa presne tam, kde skončil. Odkiaľ odišiel? Boží syn. Lebo je napísané, Božia vôľa je, aby sa každý dal na pokanie a bol zachránený. Amen, cirkev? A dneska máš niečo vo svojom živote, čím pokanie vo svojom srdci. Obráť sa vo svojej mysli a dovoľ dneska, nech Pán sa dotkne tvojho života. Amen, cirkev? Verš 4. Volanie ma vyčerpalo. Hrdlo mi vyschlo. Oči pohasli. Očakávaním na môjho Boha. Už som vyčerpaný. Moje oči už klesli. Už nevládzem. Hrdlo mám suché. Nie vody, nie svetla. Už som úplne vyčerpaný. Pretože volám a Pani, odpovedáš. Viac ako vlasov na mojej hlave je tých, čo ma bez príčiny nenávidia. Mocní sú tí, čo ma chcú zničiť. Podlí nepriatelia. Mám nahradiť, čo som neulúbil. Bože, ty pomôž. Poznáš moju nerozumnosť. Nie sú ti skryté moje previnenia. Pozná Boh všetky naše previnenia, cirkev. Vidí všetko Boh. Či už tvoje oči zapadajú, či ti vychýna, či ti hrdlo suchne. A či si vyčerpaný od volania, neprestávaj. Neprestávaj. Lebo on je prvý a posledný. On je ten, ktorý má posledné slovo v tvojom živote. Amen, cirkev? Preto ak nemáme klesať na duchu,
potrzebujemy zacząć wołać na Pana. Amen, cyrkiew. Widzisz, nie czekaj, kiedy ja zacznę wołać. Ak ma sytuację w swoim życiu, a ty wierzysz, że Jezus Chrystus jest na tym miejscu, a ty ma sytuację w swoim życiu, a wiesz, że Bóg jest na tym miejscu, już dawno si mam wołać. Już dawno twój głos ma znieć. Sława, aleluja. Ak ma sytuację, zdwignij swój głos i zacznij wołać Bogu. Aleluja. Sława Ci, Jezus. Sława Ci, Panie. Zdwignij swój głos. Zacznij wołać Panowi. Modli się k Niemu. Wytwór si siach. Premodli swój život. Halleluja, halleluja. Sława Ci, Panie. Halleluja. Sława Ci, Jezus. Halleluja, halleluja. Dziękujemy Ci, Chrystus. Wołaj, wołaj na swojego Pana. Wołaj na swojego Spasiciela. Wołaj na swojego Zachrańcu. Jedynie On Ci może pomóc. On jest Twoją cestą, prawdą a żywotem. On jest Twoją zachroną, On jest Twoją skalą. Dowol, aby Cię zobrał z bahna a położył na skalu, aby Ci spełnił kluby a Twoje nogi. Halleluja. Sława, sława. Halleluja. Dziękujemy Ci, Chrystus. Halleluja. Sława Ci, Panie. Halleluja, halleluja. Dziękujemy Ci, Jezus. Halleluja, Jezus. Sława Ci, Chrystus. Halleluja. Sława Ci, Jezus. Halleluja. O, dziękujemy. Wołaj na swojego Pana. On jest Twoim zachrancą a spasicielom. Halleluja, On jedyny jest pre Teba cestą. On jedyny jest Twoją prawdą a żywotem. Lebo tam, gdzie nie widzisz cestu, dovol, aby On sa stał cestą. Tam, gdzie widzisz klamstwo, dovol, aby prišiel prebral kontrolu ako pravda. Dovol, že tam, kde vidíš, nie je život, aby Kristus sa stal životom. Halleluja, Ježiš. Sláva Ti, Kristus. Halleluja. Sláva, sláva, začni volať, poď, poď. Halleluja, Ježiš. Demon zhorte nám. Sláva Ti, Ježiš. Poď, poď, poď. Sláva, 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 sláva. Halleluja. Sláva Ti, Ježiš. Halleluja. Áno, církev, poď. Volaj na svojho spasiteľa. Volaj na svojho kráľa. Halleluja, halleluja. Dovol, nech jeho láska prebere kontrolu. Dovol, nech jeho moc sa ťa dotkne. Halleluja. Sláva, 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 sláva. Halleluja. Dovol, dovol, dovol. Ďakujeme Ti, Ježiš. Ďakujeme Ti, Pane. Halleluja, Ježiš. Sláva Ti, Pane. Halleluja, halleluja. Ďakujeme Ti, Pane, ďakujeme Ti, Ježiš. Poď, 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 cirke, poď. Halleluja. O, sláva, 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 sláva. Najvyšší, najvyšší kráľ, Hospodín, halleluja. Sláva Ti, Pane, sláva. Sláva, sláva, sláva. Svetý, svetý, svetý. Svetý kráľ. Svetý, svetý, preber kontrolu. Svetý, svetý, svetý. Halleluja, halleluja. O, svetý Hospodín. Boh Abrahama, Izáka, Jakoba. Preber kontrolu, Pane. Preber kontrolu.
kontrolu nad týmto zhromáždením. Preber kontrolu, haleluja. Sláva ti, Pane. Haleluja. O, sláva ti, Pane. Haleluja. Ďakujem ti, Ježiš, preber kontrolu, Pane. Nad každým srdcom. Nad každým životom, Pane. Preber kontrolu, Bože Otče. Oslav sa, Pane, oslav sa, Pane. Oslav svoje mocné meno Ježíš Kristus. Haleluja, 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 haleluja. Sláva ti, Pane. Haleluja. Haleluja, Kristus. Sláva, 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 sláva. Haleluja, haleluja, haleluja. Sláva, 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 sláva. Haleluja, haleluja. Ďakujeme ti, Ježiš. Ďakujeme ti, Pane. Haleluja. Sláva ti, Pane. Poď po círke, poď. Sláva ti, Ježiš. Aleluja. Yeah.
chamar-te na chama. Sláva ti, Kristus. Haleluja, Ježiš. Chválime ťa, Pane, velebíme. Povedz, dvini svoje ruky so mnou, prosím. Zdám ti chválu, Bože, Oče, Pana, velebu. Lebo ti patrí, Pane. Si Pán, Pane, všetkého, Pane. Neba, zeme a všetkého, Pane. Chválim ťa, velebím, Pane, lebo všetko vzýšlo, Pane, z teba, Pane. A všetko je urobené pre teba, Pane. Si mocný Boh a mocný kráľ, Pane. Prosím ťa, Bože, Oče, Pane, preber kontrolu, Pane, na týmto zhromaždení, Pane. Nech to zhromaždenie, Pane, je v Tvojej vôli, Pane, podľa Tvojho rozhodnutia. Nech všetko, čo sa dneska stane, Pane, nech sa stane, Pane, podľa Tvojej vôľa milosti, Bože, Oče, Pane. Prosím, Bože, Oče, Pane, zľutuj sa nad našimi životami, Pane. Dovol nám prísť pred Tebou, Pane, a dovol nám prinášať, Pane, svoje prosby, modlitby pred Tebou, Pane. Nech každá modlitba, prosba Ti slúži, Pane. Na svedectvo, Pane, a chválu Tvojmu menu, Pane. Nech slovo, ktoré dneska bude dané, Pane, skrze môj život, Pane. Nech každé slovo, Pane, vyjde vo viere, Pane, v nádeji, Pane. Nech každé slovo, Pane, je pre nás, Pane, odpoveďou, Pane. Riešením, Bože, zrástom, Pane. Nech to je slovo, Pane, príde, Pane, k nám, Pane, ako aj kladivo, Pane. A nech zbúra všetko, čo je zlé v našich životoch, Pane. Prosím, Bože, Oče, Pane. Ďakujem Ti, Pane, za všetko, Pane. Chválim ťa, Pane, velebím, Pane. Vyvyšujem Tvoje mocné mene, Ježiš Kristus. My sa modlíme, Pane, a ďakujeme Ti v mene Ježiša Krista. Amen. Sláva Ti, Ježiš. Sláva Ti, Kristus. Prosím, bratia, povieme, prosím, privítajme sa navzájom. Haleluja, sláva Ti, Ježiš.
Sláva Bohu, amen. Žalmo 68, verš 36 píše: Boh zbudzuje úžas vo svojich svätyniach. On je Boh Izraela, ktorý dáva ľudu moc i sílu. Nech je zvelebený Boh. On dáva moc a sílu svojmu ľudu. On vzbudzuje úžas vo svojich svätyniach, lebo on je Boh. Amen, cirkev? Vieš, čo znamená, keď Pán hovorí, že on vzbudzuje úžas? To znamená, že za to, za čo sa modlíš a vytrvalo sa modlíš a modlíš a modlíš, naraz to vidíš na vlastné oči asi v úžase. Ako Boh začína konať. A predstav si, Boh počuje takého človeka, ako som ja, ako si ty. Biblia píše, že nebesia a nebies ho nemôžu obsiahnuť. Že Boh je tak veľký, že zem mu je podnožkou a nebeské kráľovstvo mu je trónom. Tak veľký Boh počúva vtedy, keď ty voláš. Tak veľký Boh nakloní svoje ucho a počuje tvoju modlitbu. A tak veľký Boh sa rozhodne naplniť to, čo hovoríš ty. Chápeš tomu? Predstav si, ty prídeš a povieš slova, modlitbu. Boh sa pozrie na tvoje srdce. Tak veľký Boh sa pozrie na tvoje srdce. Otázka je, čo na nás je tak dôležité, tak zvláštne? Jedna chvála v angličtine. Tam sa hovorí pár slov a tam
A tam w tej chwale się mówi, że co Bóg na mnie widzi tak dôležité, że ma miluje? Co jest we mnie takie, że ma miluje? A otázka jest, co jest w nas tak dôležité, że nas tak miluje? Że Bóg poczuje moją a twoją modlitbę. Jako zamerajmy, troszkę się zamyslimy nad tym. Chápeš tomu, że Bóg poczuje moją a twoją modlitbę? My ludzie, ty przyjdziesz, a w mene Ježiša Krista zavoláš na Pána a zakričíš na jeho meno a povieš mu to, čo ti je na srdci. A Pán vidí tvoje srdce a vypočuje tvoju modlitbu. A splní to, za čo ty sa modlíš. Wow, čo je tak dôležité na nás? Jež Biblia píše, že Pán počuje, ak sa modlíme podľa jeho voli. Amen. Ale Pán nepočuje vtedy, ak my sa modlíme podľa našich žiadostí a podľa našich túžob. Ale čo je na nás tak dôležité, je On sám v nás. Lebo my nie sme stvorení na obraz, neviem, nejakého človeka, ale sme na obraz koho? Na Boží obraz. Čo je v nás tak dôležité a tak vzácne, je On sám, Jeho svätosť. Amen. Preto, bratia a sestry, ak prinášame dneska nejaké potreby, modlitby, prosby a prichádzame pred Bohom, prichádzame pred Ním s vedomím, že On je Svätý Boh. Vieš, ja vždy, keď sa modlím tam, tak vždy hovorím, Pane, odpusť mi čokoľvek som videl, počul, povedal, rozhodol sa a čokoľvek som urobil zle. Lebo nechcem pre tebou prísť ako hlupák, ktorý nevie, že robí zlé, ale ako človek, ktorý si uvedomuje, že prichádza pred veľkým Bohom, pred svätým Bohom. Ja, človek, prach, plevel vo vetre a je dôležitý v tvojich očiach, to je milosť. Amen? To je milosť. Niektorý človek, pozri, dneska, ešte dneska sú, no, bola kráľovná a je kráľ. V Anglicku, nie? A keď sa niekto chce k nemu dostať, tam je nejaký proces. A nie hoci kto sa môže dostať k nemu. A to je telesný kráľ. Je to tak? A my vieme, že náš Boh je kráľ kráľov a pán pánov. A mu nejde na to, či odkiaľ pochádzaš, či si čierny, biely, žltý, hnedý. Jemu o to nejde. Lebo Božia láska dáva prístup každému prísť k nemu. Amen? A pozri, ak takýto Boh, ktorý je kráľ nad každým kráľom, ti dáva prístup, což takýto telesný kráľ ti nedá hociaký prístup prísť pred ním. Ale tento kráľ pre svoju nadmernú lásku k nám nám dovolie prísť pred ním. Lebo je napísané, že skrze telo Krista dneska máme prístup v Božej prítomnosti kedykoľvek chceme. Amen? Lebo opona bola čo? Roztrhaná. To je zákaz. Je prikázania. Toto všetko Boh zrušil, lebo Biblia píše, že Boh proti nám mal čo? Úpis. A Ježiš to vzal a pribyl na kríž. Amen? Cíkem, neviem, či tomu dobre chápeme. Vtedy, keď zobrali klinec a dali do ruky Ježiša Krista a začali biť, každý ten príkaz, ktorý tebe bránil prísť k Bohu, bol ukrižovaný. A skrze telo Ježiša Krista dneska máme prístup, že sa môžeme postaviť a povedať, Bože, som tu. Amen. Izajáš 58. kapitola píše, ak odstrániš ukazovanie prstom, preto jeho ruky boli ukrižované, prebité na kríž. Ak odstrániš ukazovanie prstom a jarmo zo svojho stredu, vtedy, keď zavoláš Hospodín, on odpovie, tu som. Amen. Preto prosím, keď prichádzame pred ním s vedomím, že je svätý, veľký, čistý, dokonalý Boh. A ty prichádzaj pred ním v poslušnosti, v pokore. Modli sa v jeho voli a Pán podľa svojho času a vo svoje rozhodnutie vykoná tak, ako chce. Amen, bratia, sestry.
Lebo ako je tu napísané, on je Boh Izraela, ktorý dáva ľuďom moc a sílu. On to dáva. Amen? Sláva Bohu. Takže zavolám manželku aj sestru, ktorá tu má byť. Amen, aby prečítali potreby a spolu sa budeme za to modliť. Amen, cirkev? Sláva Bohu. A vypožehníme pak asi dlouhodobá som kade. Nanodá jednoducho kade teter John. Kahim kade potreba, potreby a zakone z hinvare sú pro Jilomek. Te kama z vare sú lede vlestar, uša zoprian galo del, aj so savo hino zoralo del, pena z jo hino uzdraviteli, vyslobodzimen, kerelkaj se buča. Zaslužino peske a Mari úcta, bo obhino všem mohúci, bo v duchu a pravde. Jegen ďom a skade protrebi, Ježiš, prosím ťa, aby prišlo víťazstvo v mojom živote, zmeň jeho srdce a zmysel. Neprosím, Ježiš. Neprosím, Ježiš. Odrťané. Prosím, Pane, vyslobodzení za môjho manžela. Prosím, Pane. Amen. Prosím, Pane, za všetky matky, nech ty ich posilníš tam, kde sú slabí. A nech nám dáš múdrosť a trpezlivosť, aby sme mohli viesť naše deti. Amen. Za tvoj pokoj, Ježiš, prosím, v každom manželstvo a s rodinama a vládlo tvoje požehnání. Amen. Prosím mojho pána o záchranu mojich detí, aby ich prijal ako svojich poddaných. Amen. Lebo v tebe mám nádej. Ďakujem, Pane. Amen. Señor, pues pomodlíme. Amen, dáze slava ľudí ľudské a peky razesky, že sa istupí náš čače z Angaliste, aj si sa vysám. Že sa je všijam tu sara, že sa mu zdravá. Že sa je vás spoločne a že sa je zbarára za šerz ľudské čače z Patrinel, jeden je chvála. Oče, dáva reka nejna mi, nejsi zmyšľanie, že na modlín, tu so tu dívalo tu modlíne, a so te tu našu nelavrí. Kaj si sa vysal tu keres, kaj se byňa, kaj se, dáva reka na avel, kaj si zmyšľanie pocití. Ale na podaz amele pocitenge, le zmyšlenenge. A laveš čačes angalo del, aj se sa vysam. Lebo odela mi priminel, aj se sa vysam. A da zleske je slava, a mi pačov, že avla jek džives, sabo avla vyslobodenie, andri sako jek dživipi. Čio da andro manželstvo, alebo andro tu marečave, alebo duchovne. A mi pačov, že avlo da prosvedestvo leske na amenge, alo da ila posvedestvo lede leske na amenge. Ja nes círke, koda tu nas pasila, že ave andre, aj se gada, andre aj soancu goz, okada tu nas spasila, ale tu co tu čače sa i spasila, hino da je viera i istota. A čače zmodlila za men, spoločne bojovina, z vas ako je kdživi ben. Ojo del de kerel buči, andre sako je gilo. Haleluja, Panie. Men dam tuke, Panie, slave, chvala, Panie. Me tuke pejkera, Panie, že sa aj stupina, Panie, angal tute, Panie, aj si sa vysom, Panie. A pejkera tuke, Panie, vaš ty rokami, Panie,
že mám priminy s Pani aj si sa vysom, Ježiš. Me dám tu ke Pani slave, chvála Pani. A pejkera tu ke Pani, že mi narakial, Ježiš. Kaj by Pani gejama s Pani, tebi by tu Pani Andramaru džipim by navjala z Ježiš. Me dám tu ke Pani slave, chvála Ježiš. Pejkera tu ke Pani, te máš odá Pani. Že ty na mi ge myštan druči vypi, Pani, tyka na Pani preďa s Pani na dne, Ježiš. Te máš da tu ke Pani, pejkera s Pani. A mi dás tu ke slave, chvála Ježiš. Ty saj, Pani, ava vangal tu te Pani. A ty saj tu ke Pani, pena s Pani, same Pani trapinil, Ježiš. Same Pani dukal, Ježiš. Pajkera stuke, Pani, že i na mej kaske, Pani, te penen, Ježiš. Me tun manga, Pani, prosinam tu, Ježiš. Vas tako je imaželstvo, Pani. Me manga, Pani, utavila jednota, Ježiš. Me manga, Pani, odekaj kam bilo kam ibe, Pani, ode tu, Pani, te čorez, Ježiš. Ode tavilo pokoj, Pani, mocne, Ježiš. Ode tavilo mek barder tužba, Pani, mu Ježiš i Ježiš. Mangal tut, Pani, važi cirkev, Ježiš. Me mangal tut, Pani, oj tu te to vestiro vas, Pani, prokade cirkva, Pani. A te prirazi nes, Pani, sako i keči mi pna, Ježiš. Ode, Pani, kaj di kez na neči mi pe, Pani. Ode, Pani, čor, Pani, mu Ježiš i Pani. Čor, Pani, ty ro požehnanie mocne, Ježiš. Ode, Pani, kaj na ne tužba, Pani. Ode, čor, Pani, ty rijak, Ježiš. Oj, te labu vas, Pani, Andre, tu, Ježiš. Das tu ke, Pani, slava. Pajke, raz tu ke, Pani, že sa ja vas agal tu, Ježiš. Me dam tu ke, Pani, mi rodzimy, Pen, Ježiš. Ke Pani za, Pani za me trapi, no Pani te ti ne basta, Ježiš. Potrebi nas tu, Pani, a na paroči mi, Ježiš. Na me, Pani, kaj, Pani, te ča, Pani, ti na čake tu, Ježiš. Mangal tu, Pani, mu Ježiš i Pani, oj tu te kres, Pani, Andresako je gilo, Pani, mu Ježiš i Pani, kaj ti kej s Pani, mu Ježiš i naneka mi be, Pani, ode čor, Pani, mu, prosim, Ježiš, prosim, mocne, Pani, ženi, Pani, sako je kej, Pani, manuši s Pani, ženi, Pani, mocne, Ježiš, oj tu dar, Pani, te na oča s Pani, oj te na oča s Pani, kada tu te Ježiš, Pani, kaj so te avla, Pani, oj te džana s Pani, te sterđom, Pani. Poniđa me, Pani, te nogljel tutar, Pani. Me tu ke pajkira, Pani, že saja mi, Pani, spoločne, Pani, pojubi nas, Ježiš. Džina me milost, Pani, te stupine, Ježiš, angel tu, Pani. Pajkira, stuke, Pani, vas avro, Čači su kini s Pani, prikala mi te Ježiš. Pajke razskite, Pani, te važ oda, Pani, da barika nas sam na dnje, Ježiš. Ali tu fursal, Pani, paža me neka na tu, Pani, potrebi nas, Pani, dramaru, čivi pen, Ježiš. Mangal tu, Pani, prosino tu, Ježiš. Oj tu te keres, Pani, ti sako igilo, Pani. Tu, Pani, mi ge me kutr te pričari, Pani. O tu, Pani, putr te pinkera za dramaru čivi pe, Pani. A ta vel putr pazim, Pani, anga tu te, Pani. Oj te ta razbinu ste kere, Pani, mu Ježiš i Pani. Napolni na men mocne, Pani, kaj sam na dnje, Pani. Prosim, Ježiš, tu te kis, Pani, sako je gilo, Ježiš. Tu te kis, Pani, sako je čivi pe, Pani. Magas tu, Panie, prosim, Ježiš. Posławię tu, Panie, mój Ježiś i Panie.
Tu, Panie, Tave zoslavime, Panie, da sako je čivime, Panie. Na tomu, Panie, to časka tako ježiš. Na tomu, Panie, prosim, Panie. Zabrani, Panie, meni, Panie, moj ježiš i Panie. Oj, te dja nas te sterčo, Panie. Te dja nas, Panie, te bojovine, Panie. Prosim, mocnije, Panie. Pejke razčuke, Panie, ma sabro, Panie. Ty staj, Panie, a ma vandal tu, Panie, tyś, Panie, maš kuda čavoro, Panie. Oj, tu les, Panie, te ženine, Panie, te kajino, Panie. Oj, tu les, te uzdravine, mocnije, Panie. Me pača, Panie, tu ti moc te kere, Panie, lebo tu sal mocno, Panie. A vas, Panie, angal tu, Panie, ti tu saj, Panie, kere, Panie. Andrelešky noči vipe, Panie. Smilite tu, Panie, praliste, Panie. A manga su, Panie. Me tu te kere, Panie, Andrelešky noči vipe, Panie. Das tu ke, Panie, slave, hvala, Panie. A pejke raz tu ke, Panie, sajom spoločne, Panie. Pejke raz tu ke, Panie. Mocno meni Ježiš Kristus. Amen. Bratia, sestry, máme tu ešte ďalšie prosby sa modliť za bratov a sestry na Slovensku. Viete, som vám spomínal, že brat Tomáš a ešte ďalší brat Viktor a jeho manželka Andrea mali prísť tu, mali sme im pomôcť, ale stala sa smutná správa. Včera som s nima hovorila, je to dôvod, že vlastne neprídu pre tieto zákony, vlastne anglická, pre vízum a tak ďalej, ale je tu vlastne problém, ktorý sa stal. Sestra Andrea, ktorá tu mala prísť, šla k lekárovi a zistili jej, že má rakovinu a zistili, že ešte má leukémiu, ale v tom je 4 mesiace tehotná. A vlastne potrebujú naše modlitby a potrebujú naše prosby. Verím tomu, že Pán je na tomto mieste. A verím tomu, že Pán počuje každú modlitbu. Prosím, bratia, sestry, ak môžeme vlastne ich priniesť, sestru Andreju ju priniesť pred Pánom, pred Pánovým trónom v modlitbách a pomodliť sa. Predtým, než sa pôjdeme pomodliť, chcem, aby sme my všetci cirkev zaspievali túto chválu. Sláva ti, Ježiš. A chcem, aby si naslúchal slova v tejto chváli. Chcem, aby si naslúchala slova v tejto chváli. Buď prítomnosti Pána. Sláva ti, Ježiš. Naslúchaj slova.
mandela tu tá e kira viro de me pendeu lá que dá Nic to nie może zastawić. Nic nas nie może zastawić od łaski Chrysta. Ani burka, ani lejak, ani wysokie rzeczy, ani niskie, ani minule. Prosimy, wola się sestra Andrea. Doniesmy ją przed Panem w modlitbach. Boże Ojcze, Panie, chwalim Cię, Pana, velebím, Pane. Vyvyšujem Tvoje mocné meno, Ježíš Kristus. Nad životom sestry Andreji, Pane. Prinášame ju, Pane, pred Tvojim trónom, Bože Oče, Pane. V Tebe sa nadejame, Pane. V Tebe máme vieru. Ty si naše útočisko, Pane, náš štít, Pane. Ty si spasiteľ, Ty si záchranca, Pane. Utekáme k Tebe, Bože, lebo v Tebe veríme, Pane, a v Tebe dúfame, Pane. Si skutočný uzdraviteľ, Pane. Si skutočný lekár. Bože, Oče, Pane, dávame a prinášame sestru Andreju pred Tvojim trónom, Pane. Doktori hovoria, Pane, že má rakovinu, Pane, a leukémiu, Pane. Bože, Oče, Pane, ale Ty si Boh, ktorý má posledné slovo. Ty si Boh, Pane. A v Tvojej rukách je každý život i každé telo. Bože Oče, Pane, Tebou sme stvorení, Pane, a pre Teba, Pane. Bože Oče, Pane, oslav sa, Pane, nad životom sestry Andreji, Pane. Pane, dotkni sa, Pane, jej tela, Bože Oče, Pane. A dovol, aby Tvoj mocný dotyk, Pane, zničil, Pane, leukémiu a rakovinu. O, prosím, Bože Oče, Pane, oslav sa, Pane, nad životom, Pane. Nech sestra Andrea Tie živým svedectvom, Pane. Na chválu a slávu Tvojmu menu, Pane. Už mnohých si uzdravil, Pane, preto verím, Pane, že uzdravíš aj sestru Andreju, Pane. A to veviu vo viere, Pane, prehlasujeme. Vo viere v mene Ježiša Krista. V mene odpustenia spravodlivosti. O, haleluja, v mene víťazstva. Sa modlím v mene Ježiša Krista. A prehlasujem v mene Ježiša Krista uzdravenie nad životom sestry Andreji. V mocnom mene Ježiš Kristus. A v autorite, ktorá nám je dána. Haleluja, v moci Ježiša Krista. Karhám rakovinu z jej života. A prikazujem levkémii a rakoviny. V mene Ježiša Krista. Aby opustili jej telo a to práve teraz. V mene Ježiša Krista. Každá choroba, každý démon, každý duch, každá bolesť práve teraz opustí jej telo v mene Ježiša Krista Nazareckého. V mocnom mene Ježiš Kristus. To práve teraz v mene Ježiša Krista Nazareckého. Choď z jej života. Von z jej tela v mene Ježiša Krista. V mocnom mene Ježiš Kristus. To pod autoritou a v mene Ježiša Krista prehlasujeme. A veríme, že sestra Andreja je zdravá. Budeme sa modliť a budeme bojovať, dokiaľ nepríde víťazstvo do jej života. To prehlasujeme teraz v mene Ježiša Krista Nazareckého. Víťazstvo a plné uzdravenie v mene Ježiša Krista nad životom sestry Andreji. Bože Oče, Pane, dávame do Tvojich rúk, Pane. A veríme, Bože Oče, Pane, že vykonáš podľa svojej vôle a milosti. Chválime ťa, Pane, a velebíme a ďakujeme Ti za jej uzdravenie a za všetko, čo si urobil v jej živote a čo ešte vykonáš. My sa modlíme v mene Ježiša Krista. Amen. Cirkev, veríme tomu? Sláva Bohu. Go!
Sláva Bohu. Boh je dobrý Boh cirkev. Amen. Že na rade je veľmi dobrá téma. Aká téma? Presne tak. Nebezpečná téma. Chcem dneska prečítať niečo, čo je možno úplne iné od témy. A chcem to doniesť do témy. Ezechiel, 33. kapitola, verš 11. Ale budem to čítať od verš 10, 11 a prečítam aj verš 15 a 16. Môžem? Chceme to počuť, cirkev? Ale ty, človeče, povedz domu Izraela. Takto hovorievate. Ako ostaneme nažive, keď naše priestupky a hriechy nás zaťažujú a my hynieme pre ne? Povedz im, ako žijem, znie výrok Hospodina. Nemám záľubu v smrti bezbožného, ale v tom, že sa bezbožný odvráti od svojho spôsobu života a bude žiť. Odvráťte sa. Odvráťte od svojich zlých spôsobov života. Prečo máte vymrieť dom Izraela? Čo pán hovorí? Odvráťte sa od svojich zlých spôsobov života. Čo je Božia vôľa? Božia vôľa je, aby sa každý dal čo? Na pokánie a obrátil sa o svojich hriechov. Vidíš, Boh nemá záľubu v tom, aby bezbožník zomieral, ale aby sa dal na pokánie a obrátil sa o svojho hriechu. Amen? Dobre. My nie sme katolická cirkev, aby sme si kupovali odpustenie. Amen? Verš 15 a 16 píše. Takže bezbožný vráti záloh a nahradí, čo ulúpil. Ak sa bude spravovať ustanoveniami života, aby nespáchal zločin, určite bude žiť a nezomrie. Nejaké jeho hriechy, ktorých sa dopustil, sa mu nebudú pripomínať. Uskutočňoval právo a spravodlivo určite bude žiť. Ale 13. 12. 12. 13. 14. verš hovorí, ak spravodlivý si myslí, že koná spravodlivo a bude žiť, ale žije hriešny spôsob života, tak v ten deň jeho spravodlivosť alebo jeho spravodlivé skutky ho nezachránia.
Człowiek dneska si może povedať: som kresťan, som veriaci człowiek. Dneska człowiek si może povedať: ja chodím do zboru. Ale nie znamená, że keď si w zbore, dávaš desiatky a si takzvane spravodlivý pred Bohom a tvoj život je katastrofa, že toto ťa zachráni. V žiadnom prípade. 13. verš. Ak poviem spravodlivému, určite ostaneš nažive, ale on sa spoľahne na svoju spravodlivosť a pácha zločin, nejaké jeho spravodlivé skutky sa nepripomenú, ale zomrie pre svoj zločin, ktorý spáchal. Amen? Takže človek môže byť vo svojich očiach spravodlivý v tom, že dáva, že je tu, že chváli pána, modlí sa, chodí na skupinky a tak ďalej. Ale keď žije zlý spôsob života, tak tieto spravodlivé skutky ho pred Bohom nezachránia. Amen? Lebo táto spravodlivosť je spravodlivosť v jeho očiach, ale nie v očiach pána. V očiach pána je aká spravodlivosť? Je tá, že človek sa obracia od svojho hriechu. Amen? Amen, cirkev. Súhlasí s tým? Vidíš? Preto nevyberáme desiatky. Preto každý, kto si, alebo ako si zaumíne v srdci, nech dá tak, ako mu to pán dal na srdce. Amen, cirkev? Nie sme ľudia, ktorí prikazujú. Nie sme ľudia, ktorí hovoria, musíš, lebo ak nedáš, tak ideš do pekla. Nie sme z týchto ľudí a nechceme byť z týchto ľudí. Dávame, pretože chceme a dávame, pretože milujeme. Amen. Sláva Bohu za to. Bratia, sestry, nechcem veľa k tomu dodať, ale verím tomu, že Božie slovo dneska kázeň bude veľa hovoriť o týchto veciach, o týchto spôsoboch. A verím tomu, že pán dal dnes veľmi dobré slovo. Takže nechcem ísť veľmi veľa do týchto bodov, ale chcem pripomenúť jednu vec. Ak kážeš pravdu a snažíš sa žiť spravodlivo a konať spravodlivo, tak celý svet sa obráti proti tebe. Keď som kázal, že sa nemajú robiť v cirkvi podvody, veci, že sa nemá kradnúť, nemá sa klamať, tak celý svet sa obráti, lebo Ďurko je zlý. Je to tak? Je to tak. A prečo? Lebo človek zasiahol tam, kde je to najbolestivejšie. A kde to je najbolestivejšie? Money, money, money. Vidíš? Money, money. Peniaze. Vždy hovorím, áno, potrebujeme peniaze. Je to tak. Ale nie peniaze majú rozkazovať nám. My ich máme používať na svoj život tam, kde naozaj potrebujeme, aby sme žili spokojný život tu dole na zemi. Ale nie toľko, alebo nie tak, aby peniaze rozkazovali nám. Amen, cirkev? Verím tomu, že pán dneska bude hovoriť. Preto nejdem ďalej, lebo Božie slovo dneska verím, že bude hovoriť. Preto prosím, ak môžeme, prosím, postavme sa, ideme sa pomodliť. A to, čo chceš dať, ešte raz hovorím, je to na tebe. Nech pán vlastne, to, čo pán ti dal na srdce, to daj a pán ťa požehná. Ale požehnanie neprichádza, toto si neber. A neber si toto klamstvo do svojho života. Že pán ťa nežehná podľa toho, koľko dávaš. Nie je to pravda. Pán ťa nežehná podľa toho. Pán ťa žehná podľa toho, akým srdcom prichádzaš. Amen, cirkev? Nie podľa toho, koľko dávaš. Lebo keď Zachej spoznal Ježiša Krista a každému vrátil to, čo ukradol, inými sa mu urobil to, čo Ezechiel hovorí. Ak sa obrátiš zo svojho života a učinil pokáňa, obrátil sa od toho spôsobu zlého života, vtedy Ježiš hovorí čo? Až teraz prišla spása do tvojho života. Amen?
Že nie podľa toho, koľko dávaš, ale akým srdcom prichádzaš. Amen. Poďme prosím, pozrime svoje ruky a pomodlíme sa. Bože, Oče, Pane, ďakujeme Ti, Pane, a chválime Ťa, Pane. Velebíme Tvoje mocné meno, Ježiš Kristus. Ty, Bože, Oče, Pane, vidíš každé srdce, Pane, a Ty poznáš každý život, Bože, Oče, Pane. Nech sa deje Tvoja voľa, Pane, nad každou pencou, Pane, nad každou librou, Pane. Použij si to, Pane, na to, aby Tvoje slovo, Pane, bolo zvestované, Pane, aby Tvoje kráľovstvo bolo budované, Pane. Aby ľudia spoznali slovo, evangelium a Tvoju moc, Tvoju slávu, Pane. Chválim Ťa, Pane, velebím, Pane, a vyvyšujem, Pane. Ja Ti ďakujem, Pane, poženaj každé úprimné srdce, Pane, a každé srdce, ktoré Ťa miluje, Pane. Ďakujem Ti, Bože, čo, Pane, za každého brata, za každú sestru, Pane. Za chvály, Pane, a za všetko, Pane, za toto zhromaženie, Pane, za tento deň. My Ťa chválime, Pane, velebíme a modlíme sa v mene Ježíša Krista. Amen. Chavo del Jive, osta saroma. Me pa chavo del Jive, Jive pendelma. Me pa chavo del Jive, osta saroma. Me pa chavo del Jive. Let's go.
Ježiš.